Takže prajem vám krásny, letný, ničím nerušený podvečer. Vítam vás pri sledovaní pokračovania príbehu našej kauzy smažený sír. No, dovolte mi, aby som dnes v štúdiu privítal naozaj človeka na slovo vzatého. Na slovo vzatého je to sexy, tvrdý čavo Rytmaus. Čauko. Serus. Tak, čo sa vlastne stalo? Že práve ani neviem, čo sa stalo. Dobre, pomeň na to takto. Zrušil ti rubriku na Lokal TV. Prečo, za čo a na čo? No ja vôbec nechápem, že čo sa stalo. Minulý pátek mi volajú, že starý, zrušili ti rubriku, že nemôžeš ďalej robiť za pár Rytmausa. Čo sa stalo? A čo? No a že vraj som niekoho nasral. Neviem vôbec koho, že ja som ani to meno nepočul. A teraz akože čo, prišiel si o peniaze, o lásku, o kšefty, o prachy, o fanúšikov, o faninky, o koho? Čak, mal som normálne ešte dohodnuté, robotu na celé leto, som si chcel kúpiť nové Bentley a nemôžem si teraz nič kúpiť, lebo nemôžem robiť s tým Prečo si to vypípal, kurva do piče? Tak tu, že hreším, nepípate, ale pičoviny pípate? To je sen. My nemôžeme používať tieto slova, typu napríklad ten opak studeného je, vieš čo? No, zás ma vypípali a kurva ja už na to jebem. Rozumieš, ale tam je aj ten, akože, napríklad nemôžeš používať také slovo ako ten rodinný člen z tej rodiny Adamsovcom, jak sa on volal, vieš, ten ale do piče, nebudete ma furt, aj minule som došiel do nejakej reštaurácie, že poprosím vás jeden a takisto ma vypípali, jak teraz, do piče. A tak si mal povedať smažený sír, alebo vypražaný sír, chutí ti. No, chutí mi najviac a chutí aj môjmu speváčikovi. Rozumiem, takže vy akože spolupracujete inkognito. No tak musíme teraz inkognito, len to nikomu nehovor. Dobre, to je krásne. A dávate nejaké spoločné akože vercajgy, teda koncerty? No koncerty budeme mať svoje, ale teraz samozrejme nemôže so mnou vystupovať, takže ja sa aj trošku teším, lebo zase tak talentovaný nebol, ale... Po domácich žúroch? Po domácich žúroch ja nechodím moc, ale viem, že on teraz berá aj takéto kšefty, aj narodeninové párty. Rozumiem, on vlastne odstrkáva sneh, že? No, odhrňa. To som mohol povedať. No je to komplikované, tak ma teraz zadrbali, že ja už ani neviem, čo mám hovoriť a čo nemám. Normálne, že radšej nebudem hovoriť. Počúvaj, a v tejto dvojice vašej, ktorá funguje, či nefunguje, alebo ako funguje, neviem, ale kto píše vlastne tie hity? No, hity píšem ja, samozrejme. Rozumiem, a ty si ten hitmeister, jak sa to povie? No ja som hitmakeris. Čo by si povedal vlastne divákom na záver? Akože nefúkaj mi tu, vzduch do kuchmy, a toto som tiež nemal do piče, aj toto je vypípané. Povedal by som im na záver, že talent nezastavíš. Talent nezastavíš. Toto bol naozaj záverečný motív nášho Rytmausa. O ďalších motívoch jeho počinoch sa dozviete naozaj o týždeň, takže sledujte nás. Čauko.